Ahojte, vítam vás pri prvom unboxingu. V prvom rade by som sa chcela veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí ste mi posielali svoj hlas. Bolo vás fakt veľa. Veľké ďakujem. Som veľmi rada, že som postúpila. Tento rok bola konkurencia obrovská a strašne sa teším. Strašne sa tomu teším, aj keď téma ďalšieho kola je taká, že nemoc mi sadla, tak uvidíme, ako sa s ňou popasujem. Ideme budúci týždeň s ľudskou na to, tak mi držte palce a ja idem akurát rozbaliť tieto krabice. Sú dve a sú obrovské, tak poďme na to. No, vyzerá to takto. Tak ideme pozrieť, čo tam je. Ako prvé sú tu šampóny od značky Redken a sú to volume šampóny, čiže na dodanie objemu. Potom tu máme od Redkenu toto a to máme pena v geli s intenzívnou fixáciou. Tak na to som veľmi zvedavá, určite ju použijem pri účesoch. Ďalej takto krásne zabalená nejaká vec od Answer. To je škoda rozbaliť. Prvé tu máme list, tak idem pozrieť, čo nám píšu. A je to vlastne obchod s módou, čiže nájdete tam rôzne oblečenie a píšu, že tento obchod akurát oslavuje 7. výročie. Poslali mi tričko. Haha, mega. Je to také oversize a ja milujem takéto voľné trička, takže určite ho využijem. Ešte moja obľúbená farba je čierna, takže toto je úplne top. Idem na druhú a poslednú krabicu z tejto krabice. A to je opäť ako vždy, má kiosk krásne zabalené darčeky a produkty, tak zase nesklamali a ten obal je úplne krásny. Tak nejaká luxusná kabelka, keby tam bola. Balíček vyzerá takto. A máme tu uhorkový čistiaci gel na tvár. Potom tu máme takéto očné sérum na vlastne okolie očí. Krém na pleť, na tvár. Z tohoto sa strašne teším. To je vlastne nočné recovery, alebo ako to nazvať, sérum. Je to taký olejček a minula som už asi 3 a je to teda vec od tejto značky, bez ktorej nemôžem byť. A prvýkrát som sa s ňou vlastne stretla minulý rok na Face Awards. Takže táto malá vec je vlastne vylepšená podoba séra s vyššou koncentráciou vitamínu C a kyselinou hyaluronovou. Extrémne a rýchle pôsobí na skvalitňovanie textúry pleti. To už mi je po 30-ke treba, takže tiež určite využijem, ďakujem. Posledná vec je vlastne krém na ruky na každodenné používanie pre aktívne a suché ruky. To sa mi takisto zíde. Takže ďakujem zatiaľ aj Answer.sk, aj Kios, aj Redkenu za tieto super darčeky. Opäť sa z nich veľmi teším a určite vám teda dám nejaké tie recenzie, ako sa mi páčia, ako sa mi s nimi robí, teda konkrétne s tými, s ktorými som ešte nemala skúsenosť. Idem rozbaliť druhú krabicu, táto je fakt ťažká. Gratulujeme, patríš k TOP 20, ďakujem. Ten diplom tento rok je top. Mám tam aj svoju fotku. Jeste, super. Idem na to. To bude nadlho, tu toho je. Akože minimálne na hodinu a asi som odpadla. Brutálne, ideme na to. 3, 2, 1. Začneme týmto, čo som už vybrala. A to je zrkadlo. Je tu takýto balíček a je v tom viac veci, takže. Ako prvé tu máme líčka v troch farbách. Sú to jedny hnedé líčka a dvoje rúžové líčka. Tieto líčka mám a sú v podstate matné bez perlete a mám ich veľmi rada. Takéto paletky.
NYX Ultimate. V tejto farbe ju mám. Sice už sú tam niektoré tie odtiene vybrakované, takže ju veľmi rada nahradím novou. A tieto zemité odtiene ešte nemám, ale vyzerá úplne luxusne, úžasne, takže sa teším na prácu s ňou. Tie odtiene v tých paletkách veľmi dobre pigmentujú a sú úžasné. Ďalšia vec je táto Highlight and Contour Pro palette. V podstate sú to pudrové konturovače, rozjasňovač, taký žltý puder pod oči. Veľmi ju mám rada, robím s ňou už dlho, mám vybrakované takisto tieto dva odtiene, tie používam najviac. Toto je pecka a to je paletka rozjasňovačov. Sú tam vo všetkých odtieňoch, tieto rozjasňovače sú také ako keby až maslové a milujem highlightery, takže by som sa s nimi natrela aj celá, takže určite aj túto paletku budem používať ako o život. Koľko ešte to? Áno. Bože. Ježiš. Ďalej tu máme toľkoto štecov, akože odpadla som úplne som v 7. nebi, lebo tieto štece sú úplne úžasné. Hlavne je tu takýto jeden blendovací, bol môj obľúbený, ale úplne som ho zničila, keďže som išla tieňovať časť tváre, teda oči, a nemala som zaschnutý latex, takže rovno mohol ísť do koša. Ty si na mňa taká dobrá. Ďalej je tu takýto čistiaci olej, vlastne odličovací olej, je vhodný na tie všetky vodeodolné rúže a všetko, čo vám ťažko ide dole z tváre. Potom tu máme takýto čistiaci balzám, tiež som ho ešte neskúšala a uvidíme, ako bude fungovať. Micelárna voda, takisto super pomocník pri odličovaní. A toto je moja úplne najobľúbenejšia vec na odličovanie od NYXu a je to v podstate dvojfázový odličovač. Takisto vám odličí úplne super pery, oči, vôbec neštípe a úžasne odličuje v jednom kroku, teda jedným potiahnutím, takže odporúčam. Toto máme Devi Finish, je to vodeodolný setting spray, teda taký spray na fixovanie make-upu. Je úžasný, keď dajme tomu máte aj staršiu pleť a nechcete použiť púder, aby sa vám to nezlialo do vrások, neurobilo to takú masku, tak s týmto môžete veselo fixovať. Ďalej je tu ďalší fixačný spray, tento konkrétne je aj zmatňujúci. Takisto ho veľmi rada používam, teda striedam ho s týmito dvoma aj s tým druhým vodeodolným. Ďalej, tu máme takúto zásobu make-upov, sú to Total Control Drop Foundation a vlastne je to taký kvapočkový make-up s kvapkatkom, ktorý môžete na seba aj vrstviť. Osobne mám skúsenosť, že je lepší na masnejšiu pleť, na tú úplne suchú, buď ho zmiešať s nejakým hydratačným krémom, aby až tak nevysušoval, lebo on fakt dobre zmátňuje, ale teda odporúčam ho skôr na normálnu, zmiešanú alebo masnejšiu pleť. Potom je tu Total Control Drop báza. Prvýkrát som sa s ňou stretla. Možno táto báza práve vie zaručiť, aby ten make-up sadol aj na tú úplne suchšiu pleť. Neviem, musím vyskúšať a naštudovať si, keďže je to pre mňa taká novinka. Ďalej tu máme tri takéto mixery. Vlastne tieto mixery sa pridávajú do make-upov a vedia vám ten odtieň buď stmaviť, alebo potlačiť nejaký tón, alebo neutralizovať nejaký tón toho make-upu, alebo teda, keď máte tmavý make-up a potrebujete ho zosvetliť, tak tento biel je úplne úžasný na to. Ďalej tu máme takéto dve pomady na obočie. V podstate nanášajú sa, ja sa dávam na ruku alebo na paletku a so štečekom. Majú veľmi dobrú výdrž, sú tiež vodeodolné. Ešte som tu vyhrabala jeden gel na obočie, v takom svetlejšom odtieni. Jeden je black, jeden je brunet a tento je blond. Ďalej som tu vysnorila tento powder puff
Lipý rúž. Je to takisto novinka od NYXu a je tam taká hubička a vlastne takým tým stlačením si viete namalovať tie pery. On má taký fakt zamatový finish, strašne dobrý na perách, nerobí nejakú omietku a není ho ani cítiť. Ďalšia vec v balíčku sú tieto Vivid Brights linky. Mám ju v bielej, žltej a rúžovej farbe, tiež ich veľmi často používam, veľmi s nimi rada robím. Naposledy včera som použila pri ličení túto bielu. Tak oprava, ešte som tu vysnorila jednu Vivid Bright liner, červenú. Toto sú korektory, sú to vodeodolné korektory a sú to také husté, veľmi husté silnokrycie korektory, takže na nejaké jazvy a podobne. Neodporúčala by som to asi dávať pod oči, lebo hlavne u staršej pleti, aby sa vám netvorili nejaké vrásky. Ale mohla by som s tým vyskúšať urobiť cut crease. Možno by boli celkom fajn ako základ na cut crease, keďže pekne kryjú. Táto vec, to sú vlastne to, že liquid iluminátor a sú to vlastne tekuté rozjasňovače. Tento už mám oskúšaný, skoro minúty a je veľce dobrý. Používam ho napríklad aj na foteniach, je veľmi krásny na kľúčnych kostiach, na ramenách, kde sa ľahko rozotiera. Je to LI02 Glam, tak v tom odtieni je môj najobľúbenejší. Ďalšia vec, ktorú som vysnorila a už tu bola, je tretí korektor. Troje mihalničky, také extravagantné, jedny sú úplne husté, tieto vyzerajú úžasne, už ich chcem aj vyskúšať. A tieto máme také. Ďalej tu máme 3 SFX cream color farby, žltú, čiernu a červenú. Sú to vlastne krémové farby na tvár a telo. Ďalšia vec sú špirála Doll Eye, takisto ju často používam vo svojich make-upoch. Má príjemný šteček, veľmi pekne si s nimi viem namalovať mihalnice. A jedna z mojich obľúbených fixkových liniek, ak máte radi fixkové linky, je Epic Ink Liner. Takisto ju používam skoro vo všetkých svojich make-upoch, ktoré pridávam aj na Instagram. Takže odporúčam. Toto máme farebné maskary. Color maskara, jedna je fialová, teda podľa obalu by mala byť, a druhá je tyrkysová. Na tú tyrkysovú, ak bude tyrkysová, som zvedavá, lebo ešte som asi takú svetlú tyrkysovú maskaru nevidela. Takže určite s ňou urobím nejaký make-up a ukážem vám, ako vyzerá. Ľudka sa tu už najmä vzadu smeje, jak kokcem. Klasika. Táto vec je sypký HD púder. Veľmi rada s ním robím, len s ním treba robiť opatrne, lebo on odráža svetlo, takže keby ste ho dávali nejaké vrstve pod oči alebo celkovo v nejakej veľkej vrstve, tak vám môže urobiť flaky na svetle, ako keby od múky alebo od niečoho, takže fakt opatrne, ale pokiaľ ho viete dať v jemnúčkej vrstve, tak vám urobí krásny finish. Rozmýšľam nad tým teraz, že čo? Tak to mám na záplate, hej? Dobre. Teraz je tu pre mňa novinka, je to SFX set a mal by to byť tiež fixačný setting powder. Táto vec je biela báza podočné tiene. Takisto som milovnička tejto bázy, používam ju už asi 2-3 roky. A v podstate ona je krémová biela a tým pádom, keď ju nanesiete na oči, tak vám zvýrazní všetky farby tieňov. Takže pekne vyniknú aj neonové tiene, aj žlté tiene, aj všetky tiene. Takže tiež mám veľmi rada. Toto sú Jumbo Pencil cerusky. A moja obľúbená, najviac používaná je táto Milk. Je to v podstate biela. Pokiaľ nemám pri sebe bielú bázu pod očné tiene, tak si rozterám túto cerusku a aby to zase tak pekne vyniklo, je úplne výrazná v vnútornom kútiku oka. Potom tu máme takú rúžovú, potom takú peknú bledú perleťovú a takúto výraznú modrú. Veľmi pekné farby. Ďakujem. Potom tu máme takéto 4 cerusky na oči. Sú to v podstate klasické cerusky do toho vnútorného
do tej vnútornej, čo to volá, do tej vnútornej linky oka, ale sú zaujímavé tým, že sú podfarbené jemne tak pastelovo, jedna je do ružovkava, do fialkova, do žlta a do modra. Je to úplne nepatrné, není to skoro vôbec vidno, iba máličko, ale veľmi pekne to vie ozvlášniť make-up, takže takisto odporúčam. Ďalšia vec v balíčku je týchto 5 ceruziek na pery. Sú to v podstate ceruzky k Liquid Suede rúžom, ale dajú sa teda používať samozrejme a samostatne. Sú to matné ceruzky. Matné ceruzky na pery mám osobne veľmi rada, pretože sú také tvrdšie, lepšie vám okontúrujú pery a nerozpíjajú sa a majú lepšiu výdrž. Dobre. Myslíš, že sa tam dostane? Á, tam je pavučina. Dobre, tak musím povedať, že... Všetci to videli. Dobre. Takže pôvodne sme dostali 5 rúžov, ale jeden padol za posteľ. A je tam pavučina, takže ukážem vám ho neskôr. Bol to pekne rúžový rúž, hej. Tento je soft matte, takže je matný. A tieto zvyšné, nie, tento ešte tiež soft matte, takže dva soft matte, neviem, čo bol ten, čo padol. A tieto dva sú Intense Butter Gloss a pokiaľ máte radi lesky, tak sú úplne úžasné, lebo majú veľmi dobrú pigmentáciu. Toto sú ceruzky na obočie, sú to oni. Z jednej strany máte hrubšiu tú ceruzku a z druhej strany je úplne taká mikrotenka, takže si viete vykresliť pekne tie jemné chopky vpredu obočia a s tou hrubšou časťou tú zadnú časť. Mám ich v odtieňoch zadnú. Black, druhá je Taupe a tretia je Ash Brown. Dúfam, že to bola správne. Takže tiež je to veľmi dobrá vec, pokiaľ máte radi ceruzky. Ježiš, kokcem, už sme na konci, teraz kokcem. Pokiaľ máte radi ceruzky, tak tieto sú úplne, úplne super a podľa mňa sú z ceruziek najlepšie. Tieto dve ceruzky, to sú vlastne ceruzky na oči. Môžete ich použiť do vnútorného oka alebo zhora miesto linky, sú vodeodolné a majú úplne brutálnu pigmentáciu. Tá zlatá je vyslovene úplne zlatá, asi vám ju ukážem aj na ruke, aby ste videli a verili mi. A táto tyrkysová je ešte neskúšaná, neskúšala som ju, takže tiež si ju dám na ruku, aby ste ju videli a aby ste mi verili, lebo tá zlatá je fakt zlatá. A posledná vec, normálne sme to stihli do hodiny, poslednú vec tu máme, pigmenty a trbujetky. Troje trbujetky. Tieto zlaté vyzerajú úplne luxusne, ale vlastne aj tieto rúžové vyzerajú luxusne. Používam na ne taký glitter primer, ktorý má NYX, lebo minule ste sa ma pýtali, že ako tam udržať tie trbujetky na tom oku, takže glitter primer od NYX. Potom sú tu dva pigmenty, taký vojenský zelený a modrý. A týmto vám chcem povedať, že sme to zvládli, teda ja som to zvládla, Lucka to zvládla so mnou. Máme to za sebou, dúfam, že ste tomu rozumeli, čo som tu koktala. A teda držte mi palce pri natáčaní bábiky, keďže ešte teda neviem, ako to celé dopadne, ako taká bábika nevyzerám, ešte k tomu nejaká vintage. Tak držte palce a... uvidíme, či sa dostaneme ešte ďalej. Čaute! Dobre? Hotovo. Super, dala si to na pani.